Takže vám želám príjemné popoludnie. Chlapci zo Slovenska Digital mi celkom dobre nahrali na smeč. A je veľmi náročné rozprávať po nich, pretože oni majú niekoľkoročné skúsenosti a robia výborné veci. Takže a my sme ešte len na začiatku. Asi viete, že náš nový primátor teraz oslavil 100 dní v úrade, takže my sa ešte tak pomaličky rozbiehame. Máme plán B, ktorý sme pripravovali 2,5 roka, ale predsa len sme ešte v tých úvodných fázach, takže ja budem hovoriť o našich plánoch a o tom, ako by sme radi pracovali s vami. Bola by som veľmi rada, ak máte nejaké otázky, návrhy alebo dotazy, tak kľudne ich hoďte na slajdo. Ja sa možno k ním priebežne budem vracať. A ešte taký disclaimer na začiatku, že ja som nikdy nepracovala pre samosprávu. Ja som vždy bola v biznise alebo v treťom sektore, takže toto bol pre mňa celko zážitok. Takisto nie som ITčkar, ja som robila biznisové veci, takže keď budem hovoriť niečo nesprávne, tak sa už vopred ospravedlňujem. Dobre. Myslím si, že tá najdôležitejšia otázka, ktorú si kladieme my a kladieme si ju od začiatku, je, že akú Bratislavu by sme chceli, v akej Bratislave by sme chceli žiť a ako by sme ju chceli posúvať do budúcna. Pretože predsa len je to mesto, ktoré máme všetci veľmi radi a chceli by sme v ňom žiť, podnikať, vychovať naše rodiny a proste tráviť voľný čas. Takže toto je základná otázka, s ktorou my vlastne pracujeme každý deň. A tým, že ja som bola predtým v biznise, tak ja som sa naučila takú vec, že aké sú tie prvé princípy. A vždycky, keď čokoľvek robíme a nad čímkoľvek sa zamýšľame, tak ideme späť k tým úplne prvým princípom. A to isté platí aj pri meste Bratislava. Keď sme prišli, tak sme sa začali zamýšľať nad tým, že prečo sa niektoré veci dejú, prečo takto vyzerajú a že čo sú vlastne tie príčiny a že ako by to mohlo byť inak. Takže rozprávam zo široka a vrátim, určite sa to niekde spojí na konci. Náš cieľ je, aby Bratislava bolo mesto, tam to musím posunúť, ktoré je otvorené technológiám. Ja sa vrátim k tomu, čo hovorí chlapci zo Slovensko Digital, že my nechceme byť tí, ktorí vytvárajú všetky služby. My chceme byť tí, ktorí poskytnú priestor na to, aby tie služby v meste mohli vznikať. A náš cieľ je, aby sa naozaj čokoľvek, čo vznikne v Bratislave, zvýšilo úroveň života, aby sa zvýšila atraktivita tohoto nášho mesta a aby sme vedeli poskytovať dobré služby občanom. Ako to môžeme dosiahnuť je, ako pri akékoľvek inej aktivite je to o spolupráci. Je to o spolupráci s akademickým sektorom, s biznisom, s tretím sektorom, s aktívnymi občanmi, pretože toto je pre nás veľmi dôležité. My to nevymyslíme a vieme, že nie sme najmudrejší a preto sme sa aj rozhodli hneď od začiatku ísť s kožou na trh a poprosili sme aj chalanov zo Slovensko Digital, nech nám pomôžu s jednou našou aktivitou a takisto aj s Open Data komunitou, pretože mesto Bratislava nemalo a ešte zatiaľ stále nemá nejakú dátovú politiku, komplementárnu dátovú politiku, na základe ktorej vlastne budeme pracovať s dátami, budeme ich uvoľňovať a budeme vlastne vyhodnocovať naše aktivity založené na nejakých dôkazoch. Takže sme si povedali, že navrhneme základné dátové princípy. Pred asi 3 týždňami sme rozbehli celý tento proces a hodili sme na platformu Slovensko Digital s malým srdiečkom, že toto sú naše návrhy, takto by sme si to my predstavovali a povedzte nám, že čo si o tom všetko myslíte vy. Z tohoto všetkého a z práce s našimi internými ľuďmi a s tými zdrojmi, ktoré máme a takisto s tým knowledgeom, ktorý sa nachádza tuto v ekosystéme, sa nám podarilo prísť k princípom dátovej politiky, ktoré naozaj budú vonku budúci týždeň, takže potom si ich budete môcť prečítať. A po nich bude nasledovať vlastne akčný plán toho, ako mesto chce pracovať s dátami, ako dáta chce uvoľňovať a ako chce umožňovať aj vám zlepšovať služby mesta, ako to budete mať záujem. Tým základom je to, že chceme vytvoriť dátový štandard, ktorý nebude náš unikátny, nejaký proprietárny, ale naozaj bude založený na dokumentoch, ktorým sa aj Slovensko zaviazalo, ktoré sú bežné v zahraničí. Máme tam viacero expertov, ktorí nám s týmto pomáhajú, takže keby ste nám v tomto chceli pomôcť a chceli by ste sa do takejto aktivity zapojiť, tak naše dvere sú otvorené. Ďalej, čo vlastne robíme my ako inovačné oddelenie, lebo mesto Bratislava
nemalo nikdy nejak štrukturované inovácie a je to niečo nové aj v rámci štruktúry mesta. Takže viacero štúdií vo svete, kde sa hovorí o tom, že najťažšia zmena je dovnútra organizácie. Keď chcete robiť akékoľvek plánovacie strategické aktivity, tak je jednoduché získať ľudí zvonku, ale tá zmena vnútri je vždycky najťažšia. A ja som veľmi rada, že robím s týmom ľudí, ktorí sú naozaj presvedčení o tom, že tá zmena je dobrá, že chceme aj v rámci magistrátu sa posúvať vpred. Takže máme vlastne plán, ktorý vychádza z plánu B. Chceme rozprávať o inováciách nielen ako o niečom abstraktnom, ale o niečom, čo naozaj zlepšuje procesy, uľahčuje život a uľahčuje život nielen obyvateľom, ale aj samotným pracovníkom magistrátu, tak, aby vlastne vedeli poskytovať lepšie služby a vedeli lepšie robiť svoju prácu. A všetko chceme začať merať. Chceme mať indikátory, chceme vlastne vám povedať, alebo aj sami sebe povedať, že či našu prácu robíme dobre, alebo nie. No. A také tie klasické kroky, vlastne, čo sa momentálne deje. Mesto ako také nie je, nezačíname od nuly. Mesto má rozbehnuté nejaké aktivity, nejaké projekty, ktoré už vlastne prebiehajú. My a teda s kolegami z ITčka sme spravili bezpečnostný audit, audit našej IT infraštruktúry a potom sme si sadli aj s expertami zo Slovensko Digital a pýtali sme sa ich, dobre, no tak čo ďalej? A oni nám odporúčili, že musíte začať od spodku. Musíme si my postaviť vlastne tú infraštruktúru interne tak, aby sme na nej vedeli stavať rôzne smart city riešenia, mobilné aplikácie a podobne, lebo nemôžeme preskočiť tieto kroky, ktoré nie sú až tak sexy, aby sme vlastne mohli začať riešiť hneď nejaké smart city riešenia. Ale chceli by sme, zase na druhej strane, vytvárať riešenia, ktoré Bratislavu posunú o krok ďalej. Takže my, keď rozmýšľame napríklad nad verejným osvetlením, tak na ním rozmýšľame v kontexte 20-30 rokov, nielen najbližších možno, že 10. Takisto sa chceme učiť od tých najlepších. Že nechceme ísť, tak ako chalani povedali, že nechcú ísť s jedným komerčným riešením. My chceme naozaj otvorene a transparentne komunikovať a chceme si vypočuť rôzne strany a vyhodnotiť si potreby mesta a potom tie technológie na to napojiť. Čo sú možno, že by som sa vrátila k tomuto, takisto chceme vedieť, kto sú naši stakeholderi. Chceme aktívne spolupracovať na tom, že Bratislava pracuje, cielene pracuje s múdrymi, šikovnými ľuďmi, ktorí jej chcú pomôcť. Či už je to akademický sektor, alebo biznis, alebo aktívni občania. Keď sa chcete zapojiť, tak mali by ste mať možnosť zapojiť sa. Momentálne je to živelné, takže keď sa chcete zapojiť, tak teraz to funguje tak, že mi napíšete e-mail a nejakým spôsobom to vymyslíme, ale chceme vytvoriť štruktúru okolo tohoto, tak aby to bolo dostatočne efektívne, aby ste proste mohli nejakým spôsobom ovplyvňovať chod svojho mesta. Takisto chceme, keď už hovoríme napríklad o obstarávaní služieb mesta, tak sa pozeráme aj na inovatívne obstarávanie a možnosti toho, aby mesto mohlo pracovať s novými technológiami, aby mohlo skúšať nové koncepty aj v rámci svojich služieb. A keď hovoríme napríklad o experimentovaní, tak našim cieľom je vytvoriť v Bratislave aj Living Lab, čo znamená, že chceme mať možnosť testovať nové riešenia priamo naživo s občanmi, s ľuďmi, s celým mestom. Na toto všetko potrebujeme mať vlastne aj tú štruktúru, o ktorej som hovorila. A v neposlednom rade je strašne dôležitá komunikácia, pretože si uvedomujeme, že je veľmi dôležité komunikovať a náš primátor a vlastne celé mesto sa snaží veľmi transparentne komunikovať a hovoriť o tom, čo plánujeme a ako sa do tohoto procesu môžete zapojiť. Ten asi najväčší proces, ktorý nás čaká teraz, je strategický plán Bratislavy na roky, až do roku 2030, kde vlastne my budeme hovoriť o tom, že aká by mala byť Bratislava v roku 2030 a ako sa tam dostaneme. Tento proces by mal byť participatívny a mali by ste, ak by ste chceli, môžete byť jeho súčasťou. Dobre. Čo sú vlastne kľúčové veci, ktoré možno, že robíme
Práve teraz je príprava na tento strategický plán, ale sú tam aj rozbehnuté projekty, na ktoré sa pozeráme. Jedným z nich je to, ako by Bratislava mohla zmeniť svoju governance structure tak, aby mohla využívať inovatívne projekty. Je to projekt Urban M, ku ktorému si viete nájsť informácie aj na internete, ale keby ste mali záujem nám dať vedieť, ako môže Bratislava využívať nové technológie, lepšie pracovať s dátami, prípadne mali konkrétne návrhy, ako by sme sa na to mali pozrieť, tak práve to, ako je pre nás to najdôležitejšie v tomto procese. Dobre. Možno, že ja by som sa dostala aj k tým praktickým veciam, že ako nám môžete pomôcť. Hneď zajtra nám môžete pomôcť na bratislavskom hackathone. Je to vlastne prvý hackathon, ktorý sme pripravili s kolegami. Nie je tam veľké množstvo dát, ale sú tam dáta, ktoré sú napríklad naviazané na bezpečnosť na obchodnej ulici. My sme mali vypustený dotazník, na ktorý odpovedalo cez 3000 ľudí a my by sme tieto dáta potrebovali teraz vyhodnotiť. Tak, aby mesto vedelo efektívne reagovať, aby sa neopakovali situácie, ktoré sa stali pred rokom a pred niekoľkými rokmi, aby naozaj obchodná bola bezpečným miestom pre život ľudí. To ma aj dostáva k tomu, že čo sú vlastne tie prioritné oblasti, ktorým sa chceme venovať, lebo nie sú to len technológie, nie je to len mobilná aplikácia alebo funkčná webová stránka, ale sú to aj sociálne inovácie, sú to aj inovácie v rámci životného prostredia, spotreby vody alebo spotreby elektrickej energie, ktorá je v Bratislave naozaj veľmi vysoká. Takže my by sme s týmto chceli pracovať a je to o tom, aby sme tieto dáta vedeli prezentovať alebo tieto informácie obyvateľom, aby sme pozitívne vedeli meniť ich životný štýl a smerovať ich k tomu, aby sa im v Bratislave žilo dobre a aby sme žili všetci zodpovedne. Takisto by sme s vami chceli vytvárať riešenia. Takže naše dvere sú otvorené. Budeme veľmi radi, keď s nami budete hovoriť o tom, o vašich nápadoch. Možno nie všetky nápady budú úplne super, ale možno nám zapadnú do našich plánov. Možno sa poskladá tá skladačka a budeme spolu vedieť vytvoriť niečo dobré. A vždycky budeme radi, keď nám dáte nejakú spätnú väzbu. Keď vidíte, že v Bratislave niečo nefunguje, tak to napíšte cez odkaz pre starostu alebo to napíšte na náš Facebook. A my budeme radi, keď proste Bratislava začne fungovať naozaj dobre. My chceme tieto procesy zlepšovať interne, ale chceme proste, aby aj Bratislava začala postupne fungovať lepšie a lepšie. No a ešte k tomu zajtrajšiemu dňu. Začína to ráno a budeme veľmi radi, keď prídete. Uvidíme, že koľko nás bude a vlastne okrem tých dát k bezpečnosti na obchodnej máme aj nejaké sociodemografické dáta, máme dáta k nehodám za rok 2018, s ktorými sa dá pracovať a možno sa tam ešte ocitnú nejaké ďalšie dáta, ktoré mi kolegovia poslali. Ale cieľom tohoto je, možno nám odporúčiť a povedať, že keď plánujete výrub stromov, tak spravte takú a takú tabulku, do ktorej nahádžete, že kedy sa výrub bude konať, na akej ulici a podobne a vypustíte to von a my z toho niečo vieme spraviť. A my si potom vieme upraviť náš interný proces tak, aby to fungovalo, aby vlastne o tom vedelo viac ľudí. Takže sme ochotní a chceme sa učiť a chceme s vami spolupracovať. Takže niečo, čo by sme veľmi radi spravili, je vlastne datastore, niečo na spôsob toho, čo má Londýn, tak, aby sme vedeli vizualizovať dáta, ktoré mesto má. Nielen ich vizualizovať, ale dávať ich aj k dispozícii vám, celej komunite, tak, aby ste s tými dátami vedeli pracovať. Takže chceme začať s prioritnými oblastiami. Prioritné oblasti, ak ste si asi všimli, tak Bratislava sa trochu borí s dopravou, takže to je jedna z našich kľúčových prioritných oblastí. Takisto rôzne iné spôsoby mobility a vylepšenia v nej, životné prostredie, prípadne bezpečnosť. Takže toto sú tie oblasti, ktorým sa teraz chceme intenzívne venovať. No, a takéto niečo krásne má aj mesto Brno. Tieto dáta budeme mať k dispozícii aj zajtra, takže keby ste mali záujem, toto by sa dalo veľmi jednoducho vytvoriť aj zajtra. Takže ja by som možno... Toto sú tie dáta, o ktorých sme hovorili. Tu je moje meno a moja e-mailová adresa. Keby ste sa chceli s nami spojiť, budeme naozaj veľmi radi. Ja vás môžem napojiť
Ešte možno, že jedna taká informácia. Mesto Bratislava má aj plno otvorených pozícií, takže keby ste si to chceli vyskúšať, aké je to pracovať pre mesto Bratislava, tak sa nám kľudne ozvíte. No a ja by som sa vám za toto teda poďakovala a môžeme sa pozrieť na otázky. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ešte sa dotknem toho hackathonu a zdôrazním ešte jednu vec, aby vám bolo všetkým jasné, že teraz to neznamená, že potrebujete odtiaľto odísť niekam preč na nejakú inú udalosť. Tento hackathon sa koná v rámci konferencie PyCon. A bol to taký trochu experiment, že sme sa tak dohodli, že skúsim vymyslieť nejakú spoločnú akciu. Takú, kde vy budete mať priestor. Viete, že o tom, že nedeľa na PyCon nebýva o tom, že sú tam rôzne workshopy, hands-on laby a také praktické veci, že kde môžete to, čo ste sa naučili, alebo nápady, ktoré ste si priniesli, tak ich skúsiť nejako pretaviť do praxe. Tak sme si povedali, že bolo by možno celkom fajn skúsiť pretaviť do praxe v tom mieste, že kde žijeme alebo ktoré navštevujeme. Takže sa budem veľmi tešiť, keď zajtra prídete, bude to naozaj pre každého, či už ste programátori, alebo len máte nápady, alebo vás len niečo strašným spôsobom vytáča, čo musíte absolvovať niekde v tomto meste. Takže príďte, pobrainstormujeme, začíname o 9. Budú bratislavské rožky? Budú bratislavské rožky a prídu aj kolegovia, takže nebudem to len ja, bude to aj vlastne naše ITčko a naši datoví ľudia, takže môžete sa porozprávať aj s nimi a uvidíme, čo z toho vznikne. Boli sme radi, keby sme si vlastne vzájomne pomohli. Takže budeme sa tešiť, keď sa tam zastavíte. Dobre, môžeme ísť na otázky. Takže najviac, ešte také okrúhle programátorské číslo, že 64, to je 2 na koľku? 2 na 6? Ako to vidíte s metrom Bratislava? Neveľmi dobre. Ja nie som odborník na dopravu, takže ja za metro asi nebudem rozprávať, ale náš primátor má v kancelárii obrázok lanovky, takže možno, že to vám niečo povie. Toto bol vtip, takže... Pondelok v novom čase bude na titulke. Je to jasné. Takže možno sa nerozprávame o metre a keď vás zaujíma doprava v Bratislave, tak máme veľa šikovných kolegov, ktorí vymýšľajú to, aby fungovala v Bratislave veľmi efektívna a verejná doprava, aby sme boli napojení nielen na Bratislavský, ale na Trnavský kraj, takže naozaj sa snažíme na tom pracovať a interne. Keby ste mali záujem do tejto témy načrieť hlbšie, tak vás veľmi rada prepojím s kolegami, ktorí toto riešia. A jedna vec, ktorá sa týka konkrétne zajtrajška, tak čo sú tie údaje o nehodách za rok 2018, tak tam, keď sa tie dáta zbierali, a to je taká chuťovka na zajtrajšok, keby ste ešte mali chuť sa prihlásiť, a dá sa cez PyCon.sk na stránke, tam je prihlasovací formulár, tak taká chuťovka, že tie dáta o nehodách majú informáciu o ulici a o nejakom čase. Ale nemajú informáciu o presnom bode, takže keď sa napríklad pozrite na Bratislavský obchvat, a kde býva veľmi veľa nehôd, tak tam nie je ani jedna bodka. Hej? Že by tam nejaká nehoda bola. To sa zdá, že to je absolútne bezpečné miesto. A v strede Bajkalskej ulice, že kde naozaj je to relatívne pohoda, tak tam si tí bodík nasekaný úplne celá kopa. To je kvôli tomu, že tie, čo mali byť na rondeli, tak sú na tej, v strede tej Bajkalskej. Tak teraz otázka je taká, že ako to zvizualizovať, ako to rozumne urobiť tak, aby tie informácie, keď ani máme nedokonalé dáta, ako ich vyčistiť tak, aby nedezinformovali, ale informovali. Už máme nejaké nápady, že čo by sa s tým dalo spraviť, ale možno, že by ste do toho chceli zapojiť. Že keď vás zaujíma doprava, toto je taká úplne že jedna aktuálna vec. Zvládne Bratislava o rok sneh? Čo zvládne Bratislava o rok sneh? Verím, že áno. Keď nie, tak magistrát má 600 zamestnancov, takže určite všetci pôjdeme s radosťou odhrabávať. To bol ďalší vtip. To len ako disclaimer. Ale áno, veľmi intenzívne pracujeme na tom, aby o rok sneh nebol problém. Že aby o rok sneh nebol. Myslím si, že o to, aby o rok sneh nebol, na tom pracujeme už všetci kolektívne. Čo sa týka snehu, takže áno, pracujeme na tom, snažíme sa naozaj, my sme do toho vhupli, takže veľa sa robiť nedalo a myslím si, že to, čo sa dalo spraviť, kolegovia spravili naozaj s vypätím všetkých síl, takže budeme dúfať a veriť, že teraz, keď na tom zapracujeme, bude to dobré na budúci rok. A keď hovoríš o inovácii, ja som myslel, že povieš, že bude nejaké vykurované cesty alebo niečo podobné, také sa... Dobre, ako programátor môžem prispieť a zároveň, kde a kedy a ako sa dá s vami stretnúť, komunikovať a dozvedieť sa, na čom pracujete a čo chystáte? Kde, kedy, ako? Kde, kedy, ako, no.
Hovorím, že zatiaľ je to také živelné, takže momentálne sa snažíme zúčastňovať rôznych stretnutí. Pred pár týždňami sme mali Open Data Meetup, kde sme boli aj s kolegami, kde sa s nami dá stretnúť, porozprávať. Snažíme sa vymyslieť, akým spôsobom by sme komunikovali čo najefektívnejšie. Ešte sme na to neprišli, ale možno využijeme nejakú platformu ako Slack alebo niečo na tento spôsob tak, aby sme vedeli vlastne tie výzvy postovať von alebo nejaký, nájsť nejaký kanál, ako spolu komunikovať. Zatiaľ to robíme oldschoolovo, takže píšeme si e-maily, takže na ten môj e-mail mi kľudne napíšte. Ja sa snažím písať aj blog, kde vlastne hovorím o nejakých aktuálnych témach, ktoré nás trápia. Takže aj ten sa dá sledovať. A potom na Facebooku mesta Bratislavy sa tiež snažíme komunikovať, ale keby ste mali možno nejaký nápad, ako efektívne komunikovať, tak to môže byť prvá vec, na ktorej sa môžeme rozprávať. Že ak niekto má tip, hej, že ako by chcel komunikovať, kde by sa chcel stretnúť a tak, tak môže navrhnúť, hej? Áno. OK. Dajme tomu, že sa stretneme o rok, o 3 roky, o 5 rokov. Čo sa od marca 2019 v meste zmenilo a ako? Veľmi ťažká otázka. V prvom kroku ja verím, že keď sa stretneme o rok, tak mesto bude mať za sebou prvé krôčiky v tom, aby sme mali pripravené dáta interne tak, aby sme ich vedeli dávať von, aby sme mali vyčistené licencie, aby sme mali spôsob, ako dáta vieme uvoľňovať von. Potom druhá vec, aby sme jednoznačne komunikovali naše potreby navonok, mali prvú štruktúru Living Labu tak, aby sme spolu vedeli niečo testovať, aby sme mali mechanizmus, že keď máte nápad a chcete niečo dobré v meste robiť, tak aby sme vám to umožnili, či už je to cez nejaké obstarávanie alebo nejakého spoločného pilota alebo umiestnením nejakých senzorov v meste, tak aby sme my v meste interne mali proste mechanizmus, že sa toto dá spraviť. O tie 3 roky... No myslím si, že dosť dlhá doba, ale verím, že dovtedy budeme mať dobre premyslenú a našlapanú elektronickú komunikáciu a rozbehnuté ďalšie elektronické služby. My zvažujeme aj možnosť mobilnej aplikácie, takže toto je možno že jedna z tém, ktorú budeme rozvíjať. Tiež okolo toho budeme stavať nejaké princípy, takže okolo toho sa bude prebiehať široká diskusia, do ktorej by sme vás radi zapojili. No a veríme, že Bratislavu posunieme na nejaký vyšší level, že tie štandardy, my chceme, ešte posledná vec, ktorú tomu tu poviem, že chceme sa riadiť čo najvyššími štandardami a chceme naozaj robiť veci, ktoré sú na svetovej úrovni. Takže zavedenie týchto štandardov do praxe pre nás je asi taká tá kľúčová vec. Plánujete na meste zamestnať aj nejakých programátorov? Vítame nejakých, už máme a chceli by sme ďalších. Ale na tom tu bude zajtra šéf ITčka, takže sa treba rozprávať s ním. A toto myslím, že je veľmi dobrý priestor, kde môžeme túto diskusiu ukončiť. Mám ešte kopu otázok a vzhľadom na to, aby ste si stihli zobrať kávičku, odbehnúť na toaletu alebo prípadne sa presunúť, tak teraz to ukončíme, môžeme pokračovať ďalej neformálne a ďakujem veľmi pekne Peti Zurovčinovej.